Ahojte, ja som Keren a vy sledujete Prvý Fresh v tomto roku. V dnešnej časti si okrem noviniek pripomenieme aj 5 najpredávanejších albumov minulého roka. O prvú novinku sa nám postarala Billie Eilish so španielskou hviezdou Rosáliou. Vyšlo im duo s názvom Lovas a Olvidar. Harmonický song vás prenesie do pokojnej nálady v ambientných tónoch. Pieseň sa použila v špeciálnom dieli seriálu Euphoria. Fanúšikovia rapu a screamov si prídu na svoje v piesni Wrong Generation od Fever 333. S rockovou skupinou spolupracoval Travis Barker. Black Lives Matter protesty či americké voľby ich inšpirovali na napísanie songu Wrong Generation. Punkery, Youngblood a Machine Gun Kelly sa spojili a vydali pieseň Acting Like That. Pieseň vás privedie do party nálady v štýle skorých nultých rokov 21. storočia. Novinkou je klip k tejto piesni, ktorý znázorňuje akúsi zombie apokalypsu. Danny Lloyd bol v poslednom roku hraným interpretom v rádiách. Tento izraelský R&B umelec prináša novinku s názvom Anxious. Táto pieseň by už konečne mohla byť predzvesťou jeho prvého albumu. Na československej scéne nám vyšla pieseň Papa od producenta Fiddlersky v spolupráci s Benom Christovaom a Stein 27. Profesionálne vizuálne spracovanie a hlbší text je pri tomto producentovi už zaužívanou normou. Ide o vydarenú spoluprácu, pri ktorej vás chorus ihneď namotá k pridaniu do playlistu. Rok 2020 sa niesol v náročnom duchu. Pandémia nás ukratila o kultúrny život. Neorganizovali sa festivaly ani koncerty. No napriek tomu sme si mohli hudbu užiť aspoň z pohodlia domova. Týchto 5 albumov sme podľa štatistík predajnosti počúvali v minulom roku najčastejšie. Na 5. mieste sa umiestnil album When We All Fall Asleep, Where Do We Go od Billie Eilish. Predalo sa takmer 500 000 kópií. Album produkovala spolu s jej bratom Phineasom O'Connellom vo svojej detskej izbe v Highland Parku v Los Angeles. Nájdeme na ňom populárne hity ako Bad Guy či Bury a Friend. Viacero klipov k piesňam sa vyznačuje kontroverziou ako napríklad You Should See Me in a Crown, kde interpretku obklopujú nepríjemne vyzerajúce pavúky. Album vyhral viacero prestížnych ocenení na Grammy, vrátane albumu roka a najlepšieho ozvučenia. Štvrtá priečka patrí albumu After Hours od kanadského speváka The Weeknd. Rovnako sa ho predalo cez 500 000 kópií. Autor v celom albume rozpráva o svojich sklamaniach, závislostiach, ale aj o návrate k zodpovednosti. Album sa vyznačuje R&B, popom a elektronickou hudbou, ktorá zasahuje aj do štýlu jemného drum and bass. Spoločne s novým rokom k nám zavítal klip k piesni Save Your Tears, ktorý reflektuje atmosféru 80. rokov. Aj napriek vysokej obľúbenosti medzi poslucháčmi nezískal žiadne prestížne ocenenia. Bronzové miesto získal album Map of the Soul 7 od korejskej skupiny BTS. Vďaka kombinácii rôznych žánrov si získal aj fanúšikov popu, hip-hopu, R&B či EDM. Album opisuje ich kariérnu cestu. S BTS spolupracovali aj známe hviezdy ako Troy Sivan, Sia, Ed Sheeran alebo Halsey. Jedna zo zaujímavejších piesní albumu sa volá Black Swan. Skupina v nej spieva o strachu z hudby, pretože v budúcnosti vraj nebude prinášať radosť. Druhé miesto zaujal album Fine Line od britského speváka Harryho Stylesa, ktorého všetci poznáme z chlapčenskej skupiny One Direction. Album sa vyznačuje rôznorodými žánrami od rocku cez folk až po soul. Harry Styles prezradil, že v albume nájdeme zmes smútku a vášne v podobe sexu. Hovorí sa, že počas jeho tvorby siahol aj po drogách. Silné refrény, chytľavé melódie a metaforické texty. Tým sa vyznačuje Fine Line. Pieseň Watermelon Sugar sa okamžite stala hitom na zábavnej platforme TikTok. Najpredávanejším albumom roka bol Folklore od Taylor Swift. Predalo sa ho viac ako 1 000 000 kópií. Na rozdiel od jej predošlých albumov, ktoré sú plné popových hitov, Folklore je presýtený melanchóliou.
Taylor Swift v piesniach Cardigan, Betty a August predstavuje milostný trojuholník dospievajúcich ľudí. V nich ukazuje aj svoj postoj k realite. Album získal aj miesto v Guinnessovej knihe rekordov za najstreamovanejší album na Spotify v prvý deň vydania. Stotožňujete sa s týmto rebríčkom, alebo vám v minulom roku vyhrávalo niečo úplne iné? Napíšte nám vaše tipy na Instagram. Ďakujeme za zhliadnutie a uvidíme sa na budúce.